To z nových medicienků. Hej, co? A kde jich dáváš robit? Kde jich robíš? To jsou si sám robím těto. Mila.
mi-am dopovedat la Tam bolo javisko pána pátu. Ale štyria sme hrali. Nemá... A čo je priatelia? A čo? Sedímo. A vláda tu začal. Ja som zapadil teda na motorcevu, bazáru, na dokrát motoru. Taký osobný? Bude slávnostne otvorený vlachovský jarmok. Predtým ešte nám dýchovka z Nižnej Slanej zahrá niečo na počúvanie. Nech sa páči, dýchovka.
Vážení občania, milí návštevníci, srdečne vás pozdravujem a vítam na prvom historickom vlachovskom remeselníckom jarmoku. Túto tradíciu sme dnešným dňom založili na podnet niektorých našich občanov, menovite pána Gala, Jána a skupiny okolo neho, že treba aj niečo takéto urobiť v rámci budúceho rozvoja cestovného ruchu, aby sme oživili vlachovské remeslá, aby sme vytiahli zo starých truhlíc krásne vyšívky, aby sme vystavili nové ručné práce, obnovili remeslá, ktoré vo Vlachove boli a sú a driemu. Dnes vystavuje 15 remeselníkov svoje výrobky, svoje diela, predvádza svoju zručnosť. Sme na nich hrdí a ďakujeme, že prišli. Taktiež ďakujem vám všetkým, ktorí ste sa zúčastnili tohto slavného stolu otvorenia. Pevným presvedčením, že takto o rok nám už toto kúpalisko bude malé a že urobíme jarmok priamo v obci. Perspektíva je taká, že vo dvoroch okolo obecného úradu, na historickom námestí, v každom dvore sa budú variť buď halušky, alebo pyrohy, alebo bubová polievka, koštované bude a tak ďalej. Takže takýto je projekt, plán do budúcna. Vážení občania, vážení návštevníci, vážení vystavovatelia, týmto považujem prvý vlachovský jarmok za otvorený a prosím organizátora, hlavného organizátora pána Gala, aby prestrihol pásku. Nech sa páči. Ale ja som starosta, ale to je tvoja myšlienka, takže nech sa páči. Áno. Áno. Takže nech sa páči, kochajte sa výrobkami, ktoré naši výrobcovia predvádzajú a prácami.